Čiže to bol film, ktorý vlastne je... Nemá s tou knihou nič spoločné. Len okrem názov. Mojej osoby. Názov? Moju osobu. Ne, ja som napísala túto knihu a asi za pol roka mi napísala... To je 2011, outdated totálne, ale pokiaľ to nechcete používať ako Bedeker, tak si to kľudne prečítajte. Zrazu mi písala nejaká režisérka z Čiech, že ale ja chcem o tobie natočiť dokument a že však dojdi. Ne? A to som myslela, že nejaká študentka s kamerou dojde, alebo čo, a tam zrazu celý štáb, ty koľko, že dramaturg, on je fotograf a kameramána, režisérka, producent. A ja, že ty kokos, že myslíte vážne? A oni, že tu je scenár a ja, že ani sa mu neotvorím, že si robíte prdel, jak môžete v scenár chcieť. Jednak, že chcete točiť dokument o mne a ešte aj v Katmandu, že to sú dve tak nepredpokladateľné elementy. Ale Fulma je vlastne tvoje alter ego. To je moje alter ego, to je moje nepálske meno, ale oni vlastne... A čo to znamená? Ja sa hanbím to povedať, ale aj tak to všetci vedia, tak už môžem. Ja som si ho nevymyslela, to som ho dostala nechtiac. Znamená to kvet lásky. A za čo sa hanbíš? To je také priebané. Ale... Aké hypisácké meno. A ja som akože, dal mi ho taký ujo, že volal sa, že Karma. A vyštudoval na Dalajlamovej škole v Darjeelingu. Mal sa stať mníchom, ale v poslednej chvíli si to rozmyslel a odišiel do Himalaju. Otvoril si tam himalajský hotel. A ja ako turista som tam prišla na svojom prvom treku okolo Annapurny a tak sa tak akože sme sedeli pri tej piecke, tam prihadzoval tie jačie hovna sušené z toho košíka a bavili sme sa o posledných stopách Yetiho, ktoré kto našiel alebo si vymyslel a jak sa tak medzi nami vlnil ten teplý vzduch, tak on sa tak na mňa zadíval. A ja si hovorím, Ježišmarja, snáď mi nejde vyznať lásku alebo čiže taký vážnu tvár dal, že ty si Fulmaja. A ty áno, jasno. A ja že, čo? Ja, že kere, vieš, že kvet lásky. Ja, že... A Jurko by sa ako mohol volať? Vieš nejako? Ja tie vedenia nevymýšľam, Kriste, pane, ja iba schytávam.